Na tichú noc sa atmosféra vo väzení náhle zmenila na chaotickú, keď prišla skupina dôstojníkov tvrdiacich, že vykonávajú oficiálnu povinnosť. Išli priamo k cele väzňa menom Frank Leon. Frank bol úplne šokovaný, keď mu náhle spútali ruky bez akéhokoľvek vysvetlenia. Kapitán Meissner jednoducho povedal, že ho presúvajú bez zmienky o tom, kam alebo prečo. Všetky Frankové otázky boli ignorované. Bol len vytiahnutý von a nútený nastúpiť do dodávky, ktorá okamžite odišla preč. Cesta nebola príliš dlhá, ale dosť na to, aby sa napätie zväčšilo. Po príchode Franka privítali oslepujúce reflektory. Ozbrojení strážcovia už boli zoradení a čakali na neho. Z nich sa objavil muž, ktorého dlho poznal, riaditeľ Drumgoole, šéf maximálne zabezpečeného väzenia Gateway. Drumgoole jasne uviedol, že tento presun nebol náhodný, ale osobné rozhodnutie, ktoré plánoval dlhý čas. Nejaký čas pred tou nocou bol Frankov život v skutočnosti omnoho pokojnejší. Bol videný sedieť vo svojej dielni, utierajúc prach z orámovanej fotografie ukazujúcej jeho a starého muža na futbalovom poli. Jeho slabý úsmev naznačoval, že to bola cenná spomienka. Krátko potom prišla Melissa, jeho priateľka, predstierajúc, že sa jej auto pokazilo. Žartovali, hravo zahrali scénu a skončili to jemným smiechom a teplým boskom. Neskôr bol Frank videný na zasneženom poli, kde trénoval deti vo futbale. Z diaľky ho Melissa pozorne sledovala. Keď bola lopta hodená, Frank šikovne uhýbal detským nárazom a perfektne prihrával, umožňujúc jednému z nich skórovať. Tréning sa skončil a Frank kráčal k Melis, ktorá na neho čakala pod stromom. Frank potom kráčal späť do väzenia, srdečne privítaný niekoľkými strážcami, ktorí sa pýtali na nedávny športový zápas. Po prechode inšpekciou a prezlečení uniformy išiel do jedálne. Niektorí väzni na neho hľadeli chladne, ale Frank zostal pokojný, ako by to bol len ďalší rutinný deň. Tú noc sa Frank vrátil do svojej cely a hľadel na darček pre Melisu. Otáčal prívesok v ruke, nevediac, aký dôležitý sa ten malý predmet jedného dňa stane. Krátko potom kapitán Meissner, strážca známy svojou prísnosťou, vysvetlil základné pravidlá ľadovým tónom. Zdôraznil, že aj najmenšia chyba by viedla k tvrdému trestu. Potom bol Frank presunutý do svojho nového bloku s putami stále na rukách. Nasledujúce ráno, keď boli väzni vypustení z cieľ, bol Frank stále považovaný za veľkú hrozbu. Okovy boli umiestnené na jeho nohy a bol odvedený do špeciálnej miestnosti so sklenenými stenami, ktorá bola kedysi používaná na elektrické kreslo. Miestnosť bola neslávne známa, bola používaná na popravu nebezpečných zločincov. Tam sa objavil Drumgoole znova, nesúc rovnakú zášť, ktorá nikdy nevybledla. Pripomenul Frankovi minulosť, keď bol uväznený v Tranmire a raz požiadal o povolenie navštíviť svojho umierajúceho otca. Žiadosť bola zamietnutá a z zúfalstva Frank utiekol len dni pred koncom svojho trestu. Ten čin ponížil Drumgoolea pred jeho nadriadenými. Od toho dňa niesol osobnú pomstu. Teraz s Frankom v Gateway Drumgoole jasne uviedol, že aj keď Frankovi zostalo len 6 mesiacov trestu, nikdy mu nedovolí odísť ako slobodný muž. Krátko potom bol Frank vyzlečený a prehľadaný. Bez jasného dôvodu bol lakeťom a strčený do plynovej komory. Vo vnútri Braden dal štandardné inštrukcie, hovoriac Frankovi, aby zadržal dých na 30 sekúnd pred uvoľnením plynu. Frank sa snažil vydržať, ale práve keď Braden chcel zastaviť prúd plynu, objavil sa Drumgoole a nariadil ho zvýšiť. Povedal, že väzeň zvládne viac než to. Braden zaváhal, ale neodvážil sa odmietnúť. Frank bol takmer bez dychu. Napriek tomu Drumgoole úmyselne čakal, kým nebol spokojný. Dokonca varoval Bradena, aby nikdy neprejavoval súcit so zločincom, ak chce udržať svoju prácu. Ten istý deň Frank vstúpil do väzenského dvora prvýkrát s ostatnými väzňami. Všetky oči sa okamžite obrátili na neho. Veľký bitkár a jeho gang ho úmyselne narazili. Frank sa pokúsil sadnúť si, ale lavička, ktorú si vybral, už bola vyhlásená za ich. Keď sa pohýbal, bitkár ho nasledoval a vyhlásil, že každé sedadlo na dvore patrí jemu. Ktokoľvek, kto chcel sedieť, musel platiť. Všimnúc si náhrdelník okolo Frankovho krku, bitkár ho požadoval. Frank odmietol a vypukla bitka. Bitkár dokonca vytiahol nôž, ale Braden, ktorý sa náhodou nachádzal v blízkosti, rýchlo zasiahol. Nôž bol rýchlo podstrčený inému väzňovi, aby obvinili Franka. Ale keďže nebolo dôkazov a žiadnych svedkov dosť odvážnych na to, aby hovorili, obvinenie nemohlo obstáť. Všetko sa to odohralo pod bdelými, pomstichtivými očami Drumgoolea zhora. Neskôr, kým Frank mopoval podlahu, Dallas sa k nemu znova priblížil. Tvrdil, že ho poznal z Tranmiru a povedal, že je jeho fanúšik. Frank mu okamžite nedôveroval. Dokonca dal Dallasovi malý test, ktorý Dallas zlyhal. Napriek tomu sa Dallas pokúsil presvedčiť ho, že vie, kto Frank naozaj je. Hovoril aj o tom, akí brutálni sú strážcovia v Gateway. Pred odchodom Dallas znova ponúkol svoju pomoc kedykoľvek Frank by ju potreboval, či už pre nástroje, alebo len rozhovor. Krátko potom Dallas vzal Franka do väzenskej dielne a predstavil ho Eclipseovi, hlavnému mechanikovi tam. Eclipse už vedel, že medzi Frankom a riaditeľom je zlá krv a nechcel sa do toho zapliesť. Jasne uviedol, že ak Frank bude naďalej chodiť do dielne, všetci tam mohli byť potrestaní.
Pre bezpečnosť svojej posádky Eclipse odmietol sa zapojiť. Napriek tomu Dallas bol presvedčený, že nájde spôsob, ako Frankovi pomôcť. Medzitým Frank skontroloval svoje poškodené veci, vrátane Melisinej rozbitej fotografie. Mimo väzenia Melisa naďalej hľadala odpovede na Frankov náhly presun. Kapitán Meissner sa s ňou raz stretol, ale dal len vágne odpovede, hovoriac, že Frank je v poriadku a že to bola len procedúra. O nejaký čas neskôr Dallas zariadil, aby Frank dostal prácu v údržbárskej miestnosti. Keď sa znova stretli, Dallas mu ukázal mapu podzemných tunelov, ktoré tvrdil, že by mohli byť únikovou cestou, ale plán bol okamžite odmietnutý Eclipsom. Trval na tom, že nápad je nemožný a tento raz bol úplne vážny. Pred odchodom Frank požiadal o cigaretu, ale keď bol sám, hodil ju namiesto toho do jedného z tunelov. Neskôr bol čas obeda. Frank a Dallas sa zaradili do rady s ostatnými väzňami. V strede rady väzeň s hlasným hlasom upútal Frankovú pozornosť. Dallas vysvetlil, že ten muž bol odsúdený vrah, hoci vždy trval na tom, že bol podvedený. Napriek tomu musel odpíkať doživotný trest. S podnosmi jedla v rukách Frank a Dallas si sadli k stolu, kde tvrdohlavý mladý muž sa hádal s veľkým väzňom. Napätie stúpalo, ale Frank rýchlo ponúkol časť svojho jedla veľkému mužovi. S tým jednoduchým gestom sa napätie uvoľnilo. Mladý muž sa stále pokúšal tváriť tvrdo, ale nie dlho. Frank, ktorý zostal pokojný, cítil, že niečo nie je v poriadku. Jemne signalizoval svojim stolovníkom, aby boli ostražití. Istotne, jeden z chinových mužov z najnebezpečnejšieho gangu vo väzení náhle zaútočil na iného väzňa ostrým rezom. Ten istý deň jedáleň okamžite explodovala do chaosu. Najviac prekvapený zo všetkých bol First Basse, ktorý si uvedomil, že Frank už vycítil útok predtým, než sa vôbec stal. O nejaký čas neskôr Frank a First Basse kráčali cez dvor, zatiaľ čo sa na blatistej zemi odohrával ragbyový zápas. Problémy začali, keď lopta bola hodená priamo na Frankov chrbát. Spočiatku odmietol sa zapojiť, rozhodol sa zostať pokojný a ignorovať posmešky. Ale provokácie neprestali. Jeden z Frankových priateľov nakoniec stratil trpezlivosť a zakričal späť. Náhle sa všetka pozornosť obrátila na nich. Aby situáciu uvoľnil, Frank sa nakoniec rozhodol pripojiť k hre. Ale v momente, keď vstúpil na ihrisko, zápas sa zmenil na bitku. Frank sa stal ľahkým cieľom, dokonca bol kopnutý, kým bol už na zemi. Hra sa reštartovala, ale bolo zrejmé, že cieľom už neboli body. Bolo to o zlomení Franka. Situácia sa stala dosť napätou na to, že strážcovia a kapitán Meissner museli zasiahnuť, aby to pozorne monitorovali. Vidieť hru použitú ako nástroj na zastrašenie Franka, Eclipse nakoniec vstúpil na ihrisko tiež. Hoci spočiatku odmietol sa postaviť na stranu, tentoraz sa rozhodol stáť pri Frankovi. So svojou masívnou postavou Eclipse preoral cez súperov bez námahy, ignorujúc každý náraz. Posledná hra začala. Frank sa prebil cez dav, uhýbal niekoľkým hráčom a hoci bol zvalený, podarilo sa mu hodiť loptu smerom k Eclipsovi. So všetkou svojou silou Eclipse prerazil obranu a ukončil hru perfektným víťazstvom. Ale problémy sa tam neskončili. Po odpískaní ten istý provokatér, ktorý sa zameriaval na Franka, ešte neskončil. Narazil do Franka ako bík, zrazil ho na zem, potom chytil náhrdelník z okolo jeho krku. S chladným tónom varoval Franka, aby pred ním nikdy nič neskrýval znova. Eclipse sa pokúsil pomôcť Frankovi vstať, ale strážca ho rýchlo pokarhal. V tom väzení ukazovať podporu Frankovi bolo to isté ako žiadať si problémy, pretože takmer všetci strážcovia poslúchali príkazy riaditeľa Drumgolea. Tú noc, kým Frank ležal vo svojej cele, Drumgole stál vonku len preto, aby ho zastrašil. Ale Frank zostal pevný, presvedčiať sám seba, že ho nikdy nemôžu zlomiť. Nasledujúce ráno Eclipse nakoniec prijal Franka do práce vo svojej dielni. V jeho prvý deň Frank zdieľal príbeh svojho prvého odsúdenia, prípadu napadnutia z čias, keď zbil mužov, ktorí zaútočili na muža, ktorý ho vychoval, mentora menom Galat. Jeden deň, kým Frank bol na dvore, všimol si staré auto zakryté plachtou. Eclipse potvrdil, že je jeho pokazené vozidlo, ktoré nebežalo roky. Frank ponúkol, že ho opraví. Spolu s tímom si rozdelili úlohy opravy motora, rámu a karosérie. Občas práca pauzovala pre smiech a hravý chaos, ale ich tímová práca ich držala v chode. Nakoniec auto zarevalo späť k životu s hromovým zvukom. Skončili deň s jasotom plný energie a hrdosti za to, čo spolu dosiahli. Tú noc, kým väčšina väzňov spala, First Basse sa nakoniec otvoril Frankovi. Priznával, že jeho priateľka prestala posielať listy, čo ho zlomilo. Hoci sa snažil skrývať bolesť, uvedomil si, že sa nikdy nedostane z väzenia. Tiež odhalil, že nikdy v celom svojom živote sa nenaučil šoférovať, niečo, čo ho frustrovalo ešte viac. Priznanie zostalo v Frankovej mysli. Rozhodol sa posadiť First Bassea na sedadlo vodiča a pomohol tlačiť auto, dávajúc mu jednoduchú skúsenosť ako učenie sa šoférovať. Ale to nestačilo. First Basse chcel cítiť, aké to je naozaj a prosil, aby mu dovolili naštartovať motor. Frank vedel, že riziko je obrovské, ale mladý muž naliehal, až kým nakoniec súhlasil. Ako náhle motor zareval k životu, jeho skutočný zámer sa odhalil. Ignoroval Frankove príkazy a začal šoférovať divoko. Vozidlo prerazilo cez stenu, vyrazilo z dielne a rútilo sa bezohľadne cez dvor, takmer narazilo do niekoľkých väzňov.
Strážcovia veže okamžite otvorili paľbu, aby ho zastavili, až kým kapitán Meissner nezasiahol a nenariadil im prestať strieľať. Frankovi sa podarilo znovu získať kontrolu nad volantom, ale First Basse neprejavil žiadnu ľútosť. Strážcovia rýchlo spútali oboch. First Basse prosil, aby nedovolili Frankovi vziať vinu, ale bolo to zbytočné. Riaditeľ Drumgoole sa objavil a okamžite položil všetku vinu na Franka. Bol nariadený do samoväzby na 6 týždňov. Ale predtým bol Frank nútený sledovať v agónii, ako riaditeľ prikázal svojim mužom zničiť auto, ktoré práve postavili, zatiaľ čo všetci ostatní väzni boli nútení sledovať scénu. Mimo väzenia Melissa stále hľadala odpovede, nevediac, že jej listy nikdy nedosiahli Frankove ruky. Medzitým vo vnútri samoväzby Frank čelil novej nočnej more. Každú hodinu bol nútený zobudiť sa len preto, aby odpovedal na apel, tvárou k kamere a odpovedal. Jeho spánok bol rozbitý, jeho malé rutiny zlomené a jeho sila pomaly otekala. S len polovičnými porciami jedla a bez odpočinku jeho telo slablo, ledva schopné vydržať. Ale Drumgoole stále chcel Franka dosť silného pre ďalšiu fázu svojho plánu. Dokonca nariadil strážcom, aby ho poliali studenou vodou, len aby ho udržali pri vedomí. Frankova myseľ začala zlyhávať, prenasledovaná víziami Melissy, čo ho nechávalo krehkého. Jednu noc v dezorientovanom stave Frank sa pomýlil v mene a čísle počas apelu. Z monitorovacej miestnosti riaditeľ to vzal ako signál na akciu. Poslal strážcov, aby Franka zbili. Údery zakrývali knihami, aby neboli viditeľné stopy, zatiaľ čo drevené obušky neprestávali dopadať na jeho telo. Útok sa zastavil, až keď prišiel kapitán Meissner a zastavil bitku. Braden, ktorý to svedčil, nakoniec praskol a postavil sa proti násiliu. To vyprovokovalo Manleyho, verného vynúcovača riaditeľa, ktorý zaútočil na Bradena, čo spôsobilo bitku predtým, než ich oddelili. Kapitán nariadil všetkým von, vytiahol Franka zo samoväzby a vrátil ho do jeho pravidelnej cely s prísnym varovaním, že ak znova neposlúchne, bude naďalej terčom. Braden bol neskôr pridelený eskortovať Franka späť do jeho jednotky. Keď boli putá odstránené, Braden povedal Frankovi, aby skontroloval svoju posteľ. Tam Frank našiel hromadu listov od Melissy, ktoré mu boli celý tento čas zadržiavané. Vážil si ich ako zlato. Ale keď sa vrátil do dielne, nálada bola ponurá. Auto, ktoré kedysi hrdinsky postavili, bolo teraz len hromada šrotu. Eclipse sa snažil auto znova poskladať, zatiaľ čo First Basse dúfal, že Frank získa späť svoj bojový duch, ale ten oheň bol preč. Frank priznal, že v Gateway všetci sa klaňali jednému mužovi, riaditeľovi Drumgooleovi. On rozhodoval, kto bude zlomený a kto prežije. Správne alebo nesprávne tu nič neznamenalo. Frank jasne uviedol, že už nechce pomstu ani nič dokazovať. S len 3 týždňami zostávajúcimi z jeho trestu chcel len držať hlavu dole, vyhnúť sa problémom a uistiť sa, že jeho čas nebude predĺžený. V jedálni Frank sedel sám, keď väzeň začal ho provokovať. Frank zostal ticho, odmietajúc bojovať späť, dokonca keď muž nečine vzal jeho podnos s jedlom a odišiel. Frank nejedol, ale jeho priatelia prišli a podelili sa s ním o svoje porcie. Od toho momentu First Basse si uvedomil, že trpezlivosť je jediný spôsob, ako Frank prežije do svojho prepustenia. Medzitým Drumgooleovi vynúcovači začali byť frustrovaní. Ich cieľ neukazoval bolesť napriek ich neustálemu tlaku. Riaditeľ im nariadil nájsť inú slabosť a udrieť tvrdšie. Frank sa vrátil k svojim upratovacím povinnostiam, metúc a žartujúc so spolupracovníkmi. Ale kapitán Meissner náhle vošiel a rozohnal ich, dokonca nariadil mladému mužovi ísť do telocvične. Telocvičňa, zvyčajne prázdna, sa ukázala ako pasca. Chink a jeho gang sa objavili, zamkli dvere a pripichli mladého muža k lavici na tlaky. Sám Chink spustil ťažkú činku na jeho hruď, zabíjajúc ho okamžite. Správa sa rýchlo rozšírila. Frank prišiel a bol šokovaný a zúrivý. Zaútočil na Chinkových mužov kovovou platňou, zložiac 2 z nich. Bitka eskalovala, keď sa pridal Chink. Frank bol krátko premôžený a držaný na noži, ale uhryzol súperovi do ruky, nútiac ho pustiť nôž. Úder po údere dopadal, kým Chink nebol úplne porazený. Frank ho otiahlo k lavici na tlaky, takmer mu dávajúc rovnaký osud ako jeho obeti. Zhora Drumgoole sledoval, čakajúc, kým Frank zabije, aby mohol predĺžiť jeho test. Ale Frank sa zastavil, položil činku dole a len vzal Chinkov náhrdelník predtým, než odišiel. Predtým, než mohol odísť, záhadný väzeň ho náhle bodol. Frank stratil vedomie a prebudil sa v ošetrovni, jeho telo pokryté ranami. Dallas prišiel pomôcť, dávajúc mu lekárske zásoby a utešujúc ho, aby Frank nenesol vinu za smrť mladého muža sám. O niekoľko dní neskôr Drumgoole udelil špeciálne povolenie pre Melissu na návštevu, ale stretnutie sa cítilo viac ako posmech, krátke a silne dohliadané. Tú noc sa k Frankovi priblížil väzeň na invalidnom vozíku, tvrdiac, že ho pozná a hovoriac, že čoskoro bude voľný s vysokoplatenou prácou. Ale tá práca bola ublížiť Melis. Počujúc to, Frank bol rozúrený. Muž vstal z invalidného vozíka a odišiel, nechajúc Franka zúrivého, rozbíjajúceho všetko v miestnosti. Bez inej voľby sa Frank obrátil na Dallasa o pomoc. Hoci spočiatku váhavý, Dallas nakoniec súhlasil pomôcť v jeho únikovom pláne. Tú noc vykonali plán, nalákajúc strážcu kliniky dovnútra a knockotujúc ho predtým, než sa preplazili do podzemných tunelov. Frank dôveroval svojej trase, ale Dallas trval na inej ceste.
Bohužiaľ, bola to pasca. Strážcovia čakali a zajali ich. Frank sa zahľadel na Dallasa, uvedomujúc si, že bol zradený. Dallas sa pokúsil vysvetliť, že bol pokúšaný ponukou na zníženie jeho 30-ročného trestu, ale Drungole ho stále považoval za obetného baránka, odovzdávajúc ho Manleymu na potrestanie. Frank bol odtiahlo do komory s parnými rúrami, kde strážcovia sa snažili vtlačiť jeho hlavu do vriacich otvorov. Frank sa bránil, hodiac jedného strážcu do pary, kým jeho tvár nezhorela, potom bijúc ostatných v zúrivosti. Manley ho konfrontoval a vypukla brutálna bitka. Frank viac strategicky predvídal jeho pohyby a premohol ho. Manley sa pokúsil ho uškrtiť reťazou, ale Frank sa oslobodil a udrel ho opakovane, kým nespadol. Uprostred chaosu sa objavil Dallas, premočený a plný ľútosti, chcúci sa vykúpiť. Keď Manley zaútočil znova, Dallas urobil zúfalé rozhodnutie. Prerušil napájací kábel a hodil seba a Manleyho do mláky, elektrizujúc ich oboch na smrť. Bola to jeho obeť na očinenie zrady. Medzitým Braden si všimol výpadok prúdu a stal sa podozrivým. Väzenie bolo uzavreté, psy boli vypustené a začalo sa masívne pátranie. Missner konfrontoval Drungolea zmetený, prečo by väzeň s len 3 týždňami zostávajúcimi riskoval útek. Drungole odmietol zapojiť vonkajšie autority. Ale vpravde Frank Noy tiekol ďaleko. Prešmykol sa do Drungoleovej kancelárie. S pištoľou v ruke Frank odtiahol riaditeľa do popravnej komory a priviazal ho k elektrickému kreslu. Missner a strážcovia obklúčili miestnosť. Drungole spanikáril, prosil o milosť a dokonca priznal všetky svoje zločiny voči Frankovi. Ale keď Frank potiahol páku, nič sa nestalo, pretože poistka bola odstránená. Drungole bol na chvíľu uľavený, ale Missner videl všetko. Prvýkrát bola odhalená riaditeľová korupcia. Drungole bol nakoniec zatknutý, zatiaľ čo Frank bol umiestnený do ochrannej väzby, čakajúc na vyšetrovanie. 3 týždne neskôr Drungole bol vyhodený a tvrdo potrestaný za zneužívanie svojej moci. Zatiaľ čo Frankov deň slobody prišiel, všetci väzni sa zoradili a dôstojníci stáli v pozore. Frank vyšiel spokojným úsmevom, potom bežal objať Melisu. Držali sa navzájom pevne, uzatvárajúc dlhú a bolestivú kapitolu za mrežami s večným boskom.